vyschnúť, už inde nemám šancu. Dneska. Už to budem mať zase s publikou. A kde budú? Do bytu pôjdu? V tvorke kuchyňa bude plná a budú vás obzerať. No tak. Výborne. Dík, že ste mi to povedali. A keď ideme na tú druhú stranu. Tam teraz preš. Aj tam sú. Aj na tej. Tak ešte môžem ísť tam dozadu. Tam vzadu. Tak čo? Radoš, neviem, čo vymýšľaš. Poď už, prosím ťa. Hej. No aj tak nemáme čas a potrebujem to do hodiny mať. Keď to bude v pol hodine, takto. Má to úvod, potom to má veci cvičil so mnou, rozhýbanie, potom to má pozdrav slnku, a potom to má tú dynamickú časť a potom to má statickú. Tak pri tom pozdrave by som nepovedal povedať, koľko to je minút, pretože si myslím, že ten úvod mám dosť dlhý, no. Tak sa pokúsim to nejako skrátiť. Toto také nie moc to. Dobre, takže takto ma vidíš od hlavy hore. Aha. Keď si takto zastanem, tak som tam. Si. Tu som. Si. Dobre. Aj tu som. Si, jasné. Dobre. Tak. Bože, mi sa to nepáči, že za mňa čujú. Ako inak to robia tí ľudia? No takto. No, tak neviem. Publikum. Tebe bude hrozne teplo tam, čo? No poď už. A keby si zatvoril tam tie dvere? Nie, dobre, neboj sa, ja som spokojný. To nie je len tak, že poď už, no dobre, ja sa musím aj nejak skoncentrovať. No, tak som myslel. Koncentruj sa. Tak ideme. Tam ma vidíš? Ty už nahrávaš? A potom si to skrátiš? Však vieš si to oseknúť. Ja to nebudem. Dobre? Daj si toto a... Tak, vítajte na dnešnej lekcii Yoga Power Hatha Yogi. Moje meno je Radka a budem vás dnes sprevádzať 60 minútami cvičenia. Pohodlne sa posadte alebo si urobte pohodlie na svojej podložke. Môžete si tak hmatom rukami prejsť po tele, skontrolujte si telo, ako sa cítite. Je to taká dobrá technika, pri ktorej si ako prejdeme, či nás niečo bolí alebo ťaží. Máme priestor a čas na to, aby sme si odkašľali, vysmrkali sa. Ak teda máme telefóny, tak by sme ich mohli na chvíľu odložiť bokom. Tak, to som chcela. A pomaly sa môžeme všetci spoločne položiť na podložku. Zatvoríme oči a necháme ruky spadnúť do strán dlaňami hore, chodidla uvoľníme do strán a necháme všetky myšlienky, ktoré nám doteraz prúdili hlavou, niekam si ich odložíme bokom. Už tu mám prvého člena, ktorý na mňa prišiel pozrieť. Bože, to bude hrozné. Dobre. Necháme ich niekam a odložíme ich ako keby do takej pomyselnej krabičky a začneme sa sústrediť iba na seba a na svoje dýchanie. Venujeme si týchto 60 minút. Svoj dých zatiaľ neovládame, dýchame nosom a vydychujeme nosom. Pomaly si položíme pravú ruku na brucho a dých budeme smerovať do brucha. S nádychom cez nos sa nám brucho nafúkne ako taký balón a s výdychom sa vráti naspäť.
Pomaly pripojíme ľavú ruku, položíme ju na oblasť hrude. A dých budeme smerovať do hrude. Čiže s nádychom sa nám hrudný kôž rozpína do strán a s výdychom vráti naspäť. Zatiaľ stále dýchame nosom. Pomaly toto dýchanie prepojíme. Najprv sa nadýchneme do nosa, najprv sa nadýchneme do brucha a potom do hrudníka. Vytvorí sa nám v tele taký polooblúk a s výdychom sa vráti na podložku. Môžeme uvoľniť ruky na strany a ešte párkrát zopakujeme takýto dých, nádych a výdych. Takýmto dýchaním stimulujeme vnútorné orgány, pomáhame peristaltike, aby naše cvičenie bolo prevádzané správne, naučíme sa zapájať svaly pánvového dna. To bude základ. Naučíme sa zapájať svaly pánvového dna. Pokrčíme kolená, zaprieme chodidlá do podložky, mierne podsadíme pánvu tým malým ťuknutím a naučíme sa teda používať svaly pánvového dna. Tak, ako by nám bolo treba na toaletu, stisneme alebo zatvoríme zvieračie močových ciest za konečníka s nádychom, s výdychom. Zatiaľ si to skúsime bez dýchových techník. Uvoľníme, spevníme, uvoľníme, spevníme. Spevníme spodné brucho, dáme si ruky na bedrové kosti, aby sme lepšie vnímali to pánvové dno alebo to pevné brucho. Nadýchneme sa do hrude, spevníme brucho a s nádychom spevníme pánvové dno, spevníme brúško a s výdychom uvoľníme. Nádych spevníme, s výdychom uvoľníme. Cože na to všetko mravce. Uvoľníme na chvíľu ruky na strany, ešte párkrát to zopakujeme. Nádych spevníme, výdych uvoľníme. Počas cvičenia je dôležité, aby sme mali pevné centrum tela, pevný kor, pretože si tak chránime spodnú časť chrbtice a posilujeme tým brucho alebo ten stred tela a pomáha nám to vlastne aj robiť mnohé asány správne. Pri niektorých to nie je až tak potrebné, ale vo väčšine prípadov vám to pripomeniem. Tak, teraz s nádychom natiahneme ruky nad hlavu, chodidlá nad hlavu a zakrúžime do strán, zvnútra, zvonka. Začíname pomaly rozhýbávanie.
S nádychom natiahneme ruky, nohy hore a s výdychom ich uvoľníme na podložku. Natiahneme ruky aj nohy za seba, ako by nás niečo ťahalo za chodidla a za ruky. S výdychom uvoľníme a znova natiahneme a uvoľníme a znova natiahneme s nádychom a s výdychom uvoľníme. Pritiahneme koleno k brade s nádychom a s výdychom uvoľníme. Vymeníme. S nádychom pritiahneme ľavé koleno. Pritiahneme k čelu. S výdychom uvoľníme. Ešte raz opakujeme. A uvoľníme. Položíme si ruky vedľa tela, trošku rozpažíme. Mierne rozpažíme. A zdvihneme alebo pokrčíme kolená, zaprieme do podložku a pôjdeme rotácie do strán, spinálne cvičenie, čiže s nádychom pôjdu kolená do pravej strany a hlava do ľavej a potom to pri výdychu vrátime naspäť a zase vymeníme stranu. Čiže s nádychom kolená pôjdu do pravej strany, hlava doľava a s výdychom vrátime naspäť. Sú to len mierne pohyby, nie je potreba ísť do extrémnych poloh a uvoľníme. Nádych a výdych. Nádych, kolená do ľavej strany, hlava doprava a výdych. Pomaly dokončíme. Zdvihneme chodidlá nad podložku, kolena dáme do pravého uhla a ešte ruky do takého písmena E. Vytvoríme takú sviečku alebo hrabličku a ešte párkrát urobíme podobné rotácie. Kolená pôjdu teda znova do pravej strany s nádychom, hlava doľava a výdych vrátime naspäť. Nádych, sú to iba mierne pohyby a vrátime naspäť. Rozhýbávame chrbticu, stavce. Pritiahneme si kolena k hrudi a budeme krúžiť zvonka dovnútra malými kruhmi. Rozhýbeme si spodnú časť chrbtice. A mne to teraz nejde, pretože som tu na takom vale. Môžeme do opačnej strany. Pritiahneme kolena k hrudi a rozhýbeme alebo rozkýveme, urobíme kolísku zo strany na stranu. Rozmasírujeme stredovú časť chrbtice. Chytíme sa pod kolena, urobíme kolísku od krčnej chrbtice až po kostrč. Tak 2-3 krát. Až sa dostaneme do tureckého sedu. Tu sa všetci stretneme. Ak vám je turecký sed nepohodlný, môžete zmeniť sed na lotosový, sadnite si na päty, môžete si niečo podložiť pod zadok, napríklad nejaký pankúš alebo kváder jogový, alebo uterák, alebo deku. Alebo môžete znova ostať v tureckom sede. Je to asymetrická poloha, preto je dobré vymeniť strany počas cvičenia. Tak, zatvoríme si oči, vystrieme chrbát, predstavíme si, že máme cez stred tela nejakú niť, ktorá nám vychádza z temena hlavy a ťahá nás za to temeno hlavy hore. To nám pomôže vystrieť sa. Taktiež by sme mohli mať niečo oprené o kostrč, čo nám pomáha vystierať. Tiež to môže byť nejaký uterák malý alebo ten jogový štvorec.
Uvoľníme ramená, položíme si ruky na kolená a začneme rozhýbavať krčnú chrbticu. S nádychom si natiahneme a s výdychom pôjdeme k pravému uchu, robíme polooblúk k ľavému uchu a vrátime sa naspäť. S nádychom zase vymeníme strany a vrátime naspäť. Pravé ucho, pravé rameno, polooblúk, ľavé ucho, ľavé rameno, nádych, ľavé ucho, ľavé rameno a výdych na stred. Párkrát to ešte urobíme v rytme svojho dýchu. Tak pomaličky začneme rozhýbavať ramená, položíme si ruky na ramená a budeme krúžiť zvonka dovnútra. Menšie oblúky, môžeme aj väčšie. Vymeníme strany, pôjdeme zozadu dopredu. Uvoľníme ruky na podložku. Pôjdeme úklony do strán. S nádychom sa natiahneme ľavou rukou nad hlavu a s výdychom mierny úklon. Stále máme pevné centrum tela na pravú stranu. Nádych vrátime. Nádych natiahneme pravú ruku. Výdych ľavá strana. A vrátime naspäť. Nádych, pravá ruka. Úklon. Pomaly dokončíme a pôjdeme rotáciu. S nádychom sa natiahneme obidvoma rukami a budeme rotovať ľavou rukou na pravé koleno. Pozrieme sa za seba. Nádych, ruky natiahneme hore a rotujeme. Pravá ruka na ľavé koleno. Pozrieme sa za seba. Ešte párkrát to zopakujeme. Pomaly dokončíme. Pomaly rozpletieme chodidle a dostaneme sa do pozície mačky. Ruky roztiahneme prsty na rukách, zaprieme ruky do podložky. Kolena dáme na šírku bokov. Môžeme aj mierne rozkročiť. Znova si zatvoríme oči, predstavíme si, že nám prechádza znova niť cez stred tela, ako by sme mali chvost a niečo nás za ten chvost ťahalo. Takisto aj za to temeno hlavy. Spevníme centrum tela a s nádychom pôjdeme. Pozrieme sa hore, do záklonu a s výdychom vyhrbíme. Nádych, záklon a výdych, vyhrbíme. Ešte raz. Stretneme sa v strede a vymeníme to. S nádychom sa pozrieme na pupok a s výdychom záklon. Ideme sa hore. Nádych a výdych. Dokončíme. Stretneme sa v strede. Pôjdeme s nádychom do pozície dieťaťa a s výdychom sa vrátime naspäť. Rozhýbeme kolenný klb,
kolenné klopy, aj bedrové. Môžeme sa trochu navážiť na ruky. Máme uvoľnené lakte, uvoľnené ramená. Vrátime sa na stred a urobíme ešte tigrie natiahnutie. S nádychom pôjde pravá ruka, ľavé koleno, ľavá noha, natiahneme, vrátime naspäť, ťuk, koleno, lakeť, položíme na podložku. S nádychom pôjde ľavá noha, pravá noha, ľavá ruka a výdych, ťuk, vrátime na podložku. Znova. Opakujeme ešte dvakrát. Výdych, ťuk, položíme. Nádych, pevné brucho, pevné centrum tela. Výdych, položíme. Dokončíme. Pomaly otočíme špičky a pôjdeme do pozície strechy. S nádychom sa vytiahneme na špičky a s výdychom zatlačíme pety do podložky. Máme uvoľnené lakte, uvoľnené ramená, kolená neprepíname. S nádychom a výdychom si poprešlapujeme, vnímame pevné centrum tela. Na chvíľu pôjdeme ešte na kolená do pozície dieťaťa a chvíľku predýchame, uvoľníme. Kedykoľvek počas lekcie môžete zvoliť túto pozíciu na predýchanie, ak by ste náhodou nevládali. Je to oddychová pozícia dieťaťa. Môžeme trochu vytriasť ešte ruky. A s nádychom sa znova vrátime naspäť do pozície strechy. Pozrieme sa medzi dlane a pomalými malými krokmi pravou nohou si pricupytáme dopredu do jednej priamky s rukami. Zvesíme hlavu, zakývame, ešte urobíme áno, áno a nie, nie. Môžeme sa chytiť za boky, pomaly stavať po stavci. Pôjdeme do pozície hory. Máme za sebou rozhýbanie, čaká nás pozdrav slnku. Pôjdeme 2 pozdravy slnku zjednodušené cez pozíciu mačky a dieťaťa. Ten, kto budete chcieť, môžete zostať v tomto druhu pozdravu slnka. A ak budete chcieť, tak môžete spolu so mnou ísť do pozdravu slnka typu A cez dosku, klik a kobru. Stopneš to? Môžeš. Zrovnáme sa v pozícii hory. Môžeme mať chodidlá na šírku bokov, alebo si môžeme dať pety špičky vedľa seba. Zatvoríme oči, dáme si ruky pred hrudník do pozície hory a s nádychom pôjdeme do vysokej hory, s výdychom do hlbokého predklonu. Nádych rovný predklon, kľudne môžeme pokrčiť kolena. Výdych pôjde pravé koleno, mačka. Nádych, pozrieme sa hore, výdych dieťa. Nádych mačka a výdych strecha. Si môžeme prešlapnúť, pozrieme sa medzi dlane, vykročíme pravou nohou, pricupytáme si do rovného predklonu, položíme si ruky na stehna, máme rovný chrbát, lakty tlačíme k rebrám, výdych, hlboký predklon, nádych, stavec bočkou, pozícia hory, a nádych. Pôjdeme na ľavú stranu, vysoká hora, výdych, hlboký predklon, nádych, rovný predklon, položíme si ruky na stehna, lakte tlačíme k hrudi, výdych, pôjde mačka, ľavé koleno,
Nádych, pozrieme sa hore. Výdych dieťa. Nádych mačka. Preklopíme špičky, výdych strecha. Pozrieme sa na tie dlane. Vykročíme ľavou nohou, pricupítame si do rovného predklonu. Vystierame chrbát, máme pevné brucho. Výdych, hlboký predklon. Nádych, stavec po stavci, vysoká hora. Výdych, hora. Ak chcete ďalej, môžete zotrvať v tomto pozdrave slnku. Ak chcete, tak môžete skúsiť so mňou pozdrav slnku typu A. Pôjdeme s nádychom. Vysoká hora, výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, pravá noha doska. Nádych, navážime sa na ruky. Nízka doska. A výdych, kobra. Preklopíme špičky, nádych, strecha. Predýchame a s nádychom pravá noha. Pricupítame dopredu. Rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. Nádych, stavec po stavci. Vysoká hora. Výdych, hora. Nádych. Pôjdeme na ľavú stranu. Výdych, hlboký predklon. Uvoľníme kolená kľudne. Nádych, rovný predklon. Výdych, pôjdeme ľavá noha doska. Nádych, navážime sa na ruky. Nízka doska. A vysoká kobra. Pretočíme špičky. Nádych, strecha. Výdych. Nádych, teda pôjde ľavá noha dopredu, do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Nádych, stavec po stavci, vysoká hora. A výdych, hora. Nádych. Ešte jedno kolo spoločne. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, pravá noha. Nádych, doska. Nízka doska. A výdych. Kobra. Nádych, strecha. Poprešlapujeme si. Predýchame a vykročíme. Znova pravou nohou dopredu, do rovného predklonu. Položíme si ruky na stehná. Hlboký predklon. Stavec po stavci, vysoká hora. A výdych, hora. Posledné kolo pôjdeme každý v rytme svojho dýchu. Nádychom si zatvoríme oči. Pozrieme sa medzi dlane. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Ideme ľavá noha, pravá noha. Navážime sa na ruky. Nízka doska. Preklopíme špičku. Vysoká kobra. Pozícia strechy. Vykročíme ľavou nohou dopredu. Rovný predklon. A hlboký predklon. Stavec po stavci, vysoká hora. Pozícia hory. Máme za sebou 6 kôl pozdravu slnka, ktoré nás mali zahriať. Čaká nás dynamická časť, dynamická sekvencia, čo je rozvitý pozdrav slnku. Ak máte potrebu, môžete si kľudne predýchať, alebo stojí vydýchnuť cez nádych nosom, výdych ústami. A pôjdeme do dynamickej časti. Dáme si predhrudník, spojíme ruky pred hrudníkom, s nádychom sa pozrieme hore, výdych hora, nádych, pôjdeme pozícia sviečky, výdych.
výdych, hore, nádych, pozícia stoličky, výdych, hore. Ešte zopakujeme 3-krát. Stolička, hore, stolička, hore. Nádych, stolička, výdych, hore. Nádych, pozrieme sa hore, hlboký predklon. Výdych, rovný predklon. Nádych, pôjdeme do pozície mačky. Položíme koleno na podložku. Nádychom zanožíme pravé koleno. Pritiahneme k hrudi. A ešte 3-krát. Nádych. Pritiahneme. Nádych. Pritiahneme. Nádych. A ešte 2-krát. Položíme, vymeníme, zanožíme ľavé koleno, pritiahneme. A ešte 2-krát. Vrátime na podložku, položíme. S nádychom sa navážime na ruky, pôjdeme do takého polovičného kliku. S výdychom pôjdeme do pozície dieťaťa. Pôjdeme 3-krát. Nádych, polovičný klik, výdych, dieťa. Nádych, polovičný klik. Dokončíme, preklopíme špičky, pôjdeme do pozície strechy a s nádychom pôjde pravá noha hore, výdych vymeníme, ľavá noha hore, s nádychom a ešte zopakujeme 3-krát. Ľavá noha, pravá noha. Nádychom pôjdeme do polovičnej mačky, držíme kolená nad podložkou, výdych, strecha, zatlačame päty do podložky, znova nádych, polovičná mačka a výdych, strecha. A ešte 2-krát. Posledný krát. S nádychom sa pozrieme medzi dlane, vykrčíme ľavou nohou dopredu, pricúpitáme do rovného predklonu. Hlboký predklon. A stavec postavci, vysoká hora a výdych hora. Pridáme si ešte jedno kolo. S nádychom pôjdeme na špičky. S výdychom pozícia hory. Pôjdeme ešte 3-krát. Nádych, výdych. Nádych, pozrieme sa medzi ruky. Výdych, pôjdeme hlboký predklon. A nádych, pôjdeme do pozície dosky. Tu sa vydýchneme a s nádychom otočíme špičky na ľavú stranu. Držíme, máme ruku nad hlavou, sme v polovičnej doske. S výdychom vrátime na stred, znova do pozície dosky. Otáčame špičky na opačnú stranu pravú. Držíme ruku nad hlavou. Výdych, doska a zopakujeme to ešte 2-krát. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, otáčame teraz. Držíme, výdych, dostaneme sa do pozície dosky a ešte chvíľku tu zotrváme. Pevné centrum tela. S výdychom pôjdeme do nízkej dosky, položíme nády, vysoká kobra. Pretočíme špičky. Pozícia strechy. A s nádychom pôjdeme do pozície bojovníka 3. Položíme chodidlo do jednej priamky s dlaňami. Bojovník 3. Pritiahneme ľavé koleno k hrudi a vrátime na podložku. A ešte 2-krát.
nádychom sa pozrieme hore medzi dlane. Zatvárame pozíciu, položíme ruky na podložku, chodidlo do pozície strechy. Vymeníme, ľavá noha s nádychom ide hore medzi ruky. Jedna priamka, chodidlo aj ruky v jednej priamke. Nádych, ruky pred hrudník, pritiahneme. Pravé koleno a vrátime na podložku. Pritiahneme ľavé koleno a vrátime na podložku. A ešte posledný krát. Na bruch a vrátime na podložku. Pozrieme sa hore, zatvoríme pozíciu. Sme v pozícii strechy. A pôjdeme už iba do polovičnej mačky. Chvíľku tu vydržíme. Ak chcete, môžete zostať. Ak chcete, tak si môžete ešte pridať. Zdvihneme pravú nohu, vymeníme ľavú nohu, vymeníme. A ešte dvakrát. A ešte jedenkrát. A pokladáme kolena na podložku. Ideme do pozície dieťaťa. Položíme hlavu na podložku a uvoľníme ruky pred dých. Máme za sebou rozvitý pozdrav slnku, dynamickú časť. Kľudne môžete zostať ešte v pozícii dieťaťa a predýchať. Pomaly si môžete sadnúť na päty do lotosového sedu. Zatvoriť oči, položiť si ruky na stehna. A pôjdeme sa trikrát zhlboka nadýchnuť nosom a vydýchnuť ústami. Čaká nás už iba statická časť. A daj mi pauzu. Som si napiť. Stopni to. Tak, pomaly pôjdeme do pozície mačky. Preklopíme špičky. Čaká nás prvá výdržová strecha. Zatlačíme päty do podložky, zatvoríme si oči, uvoľníme kolená, vôbec ich nemusíme prepínať. Uvoľníme lakte, uvoľníme ramená od uší, nestiahujeme ich. Máme zvesenú hlavu, spevníme centrum tela, s nádychom spevníme pánové dno a spevníme centrum tela. Predstavíme si, že nás niečo ťahá za boky, čo nám pomáha vyrovnať chrbát a ostaneme tu na pár nádychov a výdychov. Pomaly sa pozrieme medzi ruky, zdvihneme pravú nohu a takým väčším švihom sa dostaneme do jednej úrovne rúk s chodidlom. Zadnú nohu, ľavú nohu položíme do 45 stupňového uhla a kľudne si môžeme takých 10 alebo 5 cm odskočiť. Tým chodidlom dvíhame sa za boky, sa chytíme a dvíhame sa hore. Prednú nohu máme pokrčenú, boky zatvárame dopredu. S nádychom si dáme ruky pred hrudník, sme v pozícii bojovníka 1. Môžeme zatvoriť oči alebo si nájsť nejaký bod, na ktorý sa zameriame. Máme pocit, ako by sme rolovali podložku chodidlami, ako by sme ju tak tlačili k sebe. To nám pomáha byť stabilný v pozícii. A dýchame. S nádychom sa pozrieme hore medzi ruky. Vystrieme predné koleno a s výdychom pôjdeme do predklonu, do pozície pyramídy. Zvesíme hlavu. Ruky môžeme položiť na predkolenie, alebo môžeme ruky položiť na podložku a mierne pokrčiť koleno. Hlava je zvesená. S nádychom položíme ruky všetci na podložky, vrátime zadné chodidlo do pôvodnej pozície, z ktorej sme vychádzali a pravá noha pôjde naspäť do pozície strechy.
Znova sa pozrieme medzi dlane a zopakujeme to na druhú stranu. Ľavá noha, veľký švih, chodidlo dopredu do jednej priamky. Chodidlo pravej nohy do 45 stupňového uhla. Chytíme sa za boky. Zatvárame pozíciu dopredu. Predné koleno máme pokrčené. Dáme si ruky pred hrudník. Zatvoríme oči. Vnímame pevné centrum tela. Nádychom sa pozrieme medzi dlane, vystrieme predné koleno, s výdychom sa Pokloníme. Môžeme sa teda chytiť za predkolenie, alebo si môžeme položiť ruky alebo prsty na podložku a mierne pokrčiť koleno. Je pre nás dôležité, aby sme vnímali natiahnutie zadnej strany nohy. Sme v pozícii pyramídy. S výdychom položíme všetci ruky na podložku, vrátime zadné chodidlo do pôvodnej pozície a ľavá noha pôjde naspäť. Položíme. Sme znova v pozícii strechy. Tu zostávame iba chvíľu, pokladáme nohy, kolena na podložku a znova s nádychom zanožíme pravú nohu, dostaneme ju medzi ruky do jednej priamky, preklopíme špičku ľavej nohy a otočíme ju do pravého uhla s podložkou. Ťaháme sa za ľavú ruku do pozície bojovníka 2. Môžeme sa pozerať rovno pred seba. Máme chrbticu v neutrálnej pozícii. Vnímame pevné centrum tela, môžeme si to kľudne tak zrovnať, skontrolovať. Podsadíme mierne pánvu. Máme upažené ruky. A teda buď sa pozeráme pred seba, alebo za vodiacou rukou, tentokrát za pravou. Predné koleno je pokrčené. Sme pevne v pozícii. S nádychom otočíme dlaň pravej ruky. S výdychom pôjdeme do úklonu. Ľavú ruku položíme na ľavé stehno, zatvoríme si oči, sme v miernom záklone. Vnímame pevné centrum tela. S nádychom sa vraciame do bojovníka 2. Boli sme v pozícii vlkostrelca. Natiahneme sa za pravou rukou, vystrieme pravé koleno, položíme si ruku na predkolenie. Ľavá ruka smeruje hore, sme v pozícii trojuholníka. Hlava je vodorovne s podložkou, môžeme sa pozerať za rukou alebo do podložky. S nádychom sa vrátime do pozície bojovníka 2. Chytíme sa za boky, zdvihneme špičku ľavej nohy, položíme ľavé koleno na podložku, sme v polovičnej pozícii bojovníka 3. S nádychom upažíme ruky a budeme rotovať na pravú stranu za pravým kolenom. S každým nádychom sa trošku natiahneme a trošku pootočíme. S výdychom vrátime chodidla, teda ruky na podložku a koleno na podložku. Sme v pozícii mačky, tej, v ktorej sme začínali. Zanožíme ľavú nohu, robíme švih medzi ruky, preklopíme špičku pravej nohy, zdvihneme koleno, otočíme chodidlo do pravého uhla s podložkou a ťaháme sa za pravou rukou. Sme v pozícii bojovníka 2. Znova sa tu zrovnáme, podsedíme trochu mierne pánvu, môžeme zatlačiť bedrá dovnútra a teda buď sa pozeráme za vodiacou rukou alebo pred seba. Koleno prednej nohy máme pokrčené,
nepresahuje nám členok. S nádychom otočíme dlaň ľavej ruky a pôjdeme do úklonu. Sme v pozícii lukostrelca. Pravá ruka sa nám opiera o pravé stehno. Je to mierny úklon. S nádychom sa znova vrátime naspäť do pozície bojovníka 2. Natiahneme sa za ľavou rukou, vystrieme pravé koleno, položíme ľavú ruku o ľavé predkolenie, pravá ruka nám smeruje hore. Hlavou sa pozeráme buď dole alebo hore za rukou, ale hlavu máme rovne. Sme v pozícii trojuholníka. S nádychom sa znova vrátime do pozície bojovníka 2. Chytneme sa za boky, zdvihneme špičku pravej nohy, položíme koleno, položíme nad, upažíme ruky a s nádychom budeme rotovať na ľavú stranu. S každým nádychom nám chrbtica trošku vyrastie a trochu sa pootočíme. Položíme ruky na podložku, dostaneme sa do pôvodnej pozície mačky, preklopíme špičky a pôjdeme do našej druhej výdržovej strechy, zrovnáme si chodidlá, uvoľníme lakte, zatvoríme oči a chvíľku tu predýchame. Rozkročíme chodidlá, nohy na šírku podložky a pomalými krokmi si priručkujeme do predklonu zo stoja roznožného. Pokrčíme kolená, zvesíme hlavu, zvesíme ruky a chvíľku tu takto zostaneme. Chytíme sa za boky, pôjdeme stavať v postavci. Do pozície hory. Pažíme ruky a dáme si ruky za hlavu. Otvoríme hrudník. Znova uvoľníme kolená a spevníme centrum tela. Otvárame hrudník. Výdychom rozpletieme ruky, dáme si ruky pred hrudník, pôjdeme sa navážiť na jednu stranu, môžete byť na pravú alebo na ľavú, ja začínam na pravú, pritiahneme koleno k hrudi, otvoríme a budeme v pozícii stromu. Môžeme chodidlo položiť na chodidlo, alebo na lítko, alebo až na stehno, ale nie na koleno. Pôvodnej pozícii môžeme kľudne zatvoriť oči alebo si nájsť bod a naň sa zamerať. Nádychom pritiahneme koleno k hrudi, vrátime sa do stoja roznožného, prevážime sa na druhú stranu, na ľavé chodidlo, pritiahneme pravé koleno k hrudi, otvoríme a položíme chodidlo buď na lítko, na stehno alebo na chodidlo. Zatvoríme oči, nájdeme si nejaký bod pred sebou a budeme predýchávať. S nádychom znova pritiahneme pravé koleno, vrátime ho na podložku do stoja roznožného.
Pety postavíme dovnútra podložky, špičky pôjdu von. S nádychom sa pozrieme hore, pôjdeme do drepu, do pozície žaby. Sme tu len na pár nádychov a výdychov. Rozpletieme, položíme si ruky za chrbát a dostaneme sa do pozície palice. Uprieme ruky vedľa tela. Môžeme zatvoriť oči. S nádychom si znova predstavíme, že máme niečo v strede tela, čo nás ťahá za temenom hlavy. S každým nádychom sa trošku tlačíme dopredu. Chodidlá máme v pravom uhle. S nádychom pôjdeme do pozície kliešťov, ruky pôjdu nad hlavu, chytíme sa za palce. Máme vystretý chrbát, rovné nohy, ramená od uší. A s výdychom zaguľatíme. Pozrieme sa na pucho. Čaká nás pozícia kliešťov. Pokrčíme chodidlá, zaprieme chodidlá do podložky, ruky si dáme za chrbát. Zdvihneme chodidlá do pravého uhla. Vlastne môžeme zostať už v tej pozícii, že si zdvihneme iba chodidlá nad podložku a ruky si dáme vedľa tela. Už v tejto fáze nám pracujú brušné svaly. Musíme dbať na to, aby sme mali vystretý chrbát počas celej pozície. Ale keďže si to chceme ešte trošku stiažiť, tak zdvihneme chodidlá do pravého uhla. Dáme si ruky vedľa tela, snažíme sa mať vystretý chrbát a môžeme v tejto pozícii zotrvať. Keďže sme ešte na tej dynamickej power yoga, tak si môžeme pridať. Pridáme si sklápačky. Pôjdeme s nádychom na podložku a s výdychom sa vrátime do seba. A ešte to zopakujeme dvakrát. A ak si to chceme ešte trošku stiažiť, môžeme si prekrížiť ruky a opíšeme takú ležatú osmičku chodidlami. Týmto posilníme šikmé brušné svaly. Položíme chodidlá, pritiahneme chodidlá, zatvoríme. Na chvíľku predýchame. Pôjdeme do pozície stola, dáme si ruky za chrbát, chodidlá na šírku bokov a trošku brucho natiahneme. Brada smeruje do jamky kľúčných kostí. Uvoľnené lakte, uvoľnené ramená. Zadok ťaháme hore. Všetci sa spoločne položíme na podložku. Pôjdeme do obrátenej pozície sviečky. Alebo do obrátenej pozície palice. Ruky dáme vedľa tela dlaňami hore a chodidlá pôjdu do pravého uhla s podložkou. Bradu znova tlačíme do jamky kľúčných kostí a dýchame. Môžeme skúsiť ešte polovičnú sviečku. Priručkujeme si za chrbát, alebo si takto vyšvihneme. Zadok nám padá do dlaní a chodidlá, prsty nám smerujú za hlavu. Ak chcete, môžete si skúsiť aj úplnú sviečku, takže si priručkujete k lopatkám. Chodidlá by mali byť znova v pravom uhle a pevné centrum tela. Pomaly pokrčíme nohy, stavec po stavci sa dostaneme na podložku, položíme sa a pôjdeme ešte do polovičnej pozície ryby. Dáme si ruky pod chrbát,
znova bradu tlačíme do jamky kľúčnych kostí. A už sa môžeme len všetci položiť na podložku. Zatvoríme oči. A ak chcete už v tejto fáze, môžete začať relaxovať, vnímať iba to, ako na vás pôsobí celá lekcia, ktorú sme si práve absolvovali. Sústrediť sa na svoj dých a na svoje telo. Alebo ak chcete, tak spolu so mnou môžete ešte skúsiť Jakobsovú progresívnu metódu. Tým, že vytvoríme také pnutie, taký krč v tele. Najprv vytvoríme ten krč v nohách, čiže zdvihneme chodidlá, nohy nad podložku a stisneme prsty, svaly stehien, svaly lítok. S nádychom stisneme a vytvoríme taký krč, držíme chvíľku. Držíme ich v napätí a s výdychom uvoľníme na podložku. S nádychom pôjdeme to isté urobiť rukami, zatvoríme ruky v päsť, stisneme svaly na predlaktiach, na bicepsoch, tricepsoch, vytvoríme krč a držíme. A s výdychom uvoľníme. A teraz vytvoríme napätie v celom tele, váhu prenesieme iba na sedacie svaly, zdvihneme telo nad podložku a stlačíme, stisneme do takého intenzívneho krču. Celé naše telo vytvoríme grimasu v celom tele. S nádychom na chvíľku držíme. Uvoľníme celé telo na podložku. Vnímame, ako nám vlny prechádzajú celým telom. A dýchame. Ak chcete, kľudne môžete zotrvať ešte v pozícii mŕtvoly alebo spolu so mnou cez pravý bok. Sa pretočíme a pôjdeme do pozície tureckého sedu. Kľudne majte ešte zatvorené oči. Položíme si ruky na kolená, vystrieme chrbát. Pôjdeme sa nadýchnuť nosom, hlboký nádych nosom a výdych ústami. Môžeme ešte vytvoriť teplo v dlaniach a rozniesť to teplo na miesta časti tela, o ktorom máme pocit, že ho potrebuje. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste spolu so mnou absolvovali túto lekciu a budem sa tešiť na ďalšie stretnutie.